Poďme sa pozrieť, čo som nakúpila v DM-ke. Šalviový čaj. Sezóna momentálne bolenia hrdla u mňa, u synov, všade, takže šalvia je super. Potom som zobrala moju obľúbenú micelárku. Táto ružová je na suchú pleť. Je výborná, nedráždi oči, veľmi, veľmi dobrá, odporúčam vám ju. Pre psíkov som zobrala takéto sušené mäsko a je to až 91% mäsa, takže super. Zobrala som tento ovsený nápoj. Chcela by som si začať robiť tú matču. Neviem, či to poznáte, je to akože čaj, ale má účinky kávy. A dvakrát som si ju už dala a nič mi to neurobilo, lebo mne to robí zlé káva na... proste necítim sa po nej dobre, som taká zadýchaná, takže chcem skúsiť tú matču si robiť. A ak máte pre mňa tip, že kde si ju mám kúpiť a aký druh, alebo čo, ak sa v tom vyznáte, dajte mi prosím vás vedieť v komentári. A s týmto si to budem robiť, že si dám do toho toto a normálne, že cukor alebo nejaké sladidlo. Potom tieto odličovacie tampony, tieto väčšie mi vyhovujú viac, už nepoužívam vôbec tie malé. S týmto to rýchlejšie, lepšie urobíte, odporúčam. Takisto som zobrala deťom čaj, jeden takýto bylinkový od Lerosu. Ten nemám ešte vyskúšaný, ale tento malinový je fantastický pre deti. Mali tam už aj vianočné limitky nejakých takých jedál a polotovarov, tak som zobrala takéto cestovinky s vianočnými vzormi. Objavila som tam nádherne voňavú sviečku. Táto sviečka mi pripomína strašne niečo z detstva, ale neviem nejakú voňavku, alebo čo je to, že honey and chocolate. A krásne to vonia po čokoláde, po mede, ale cíti tam ešte niečo, ako keby taký ten vianočný čas, veľmi mi to vonia. Toto vám odporúčam, Glade sviečka a nebola ani veľmi drahá. Potom mali tam nejaké limitky vianočných masiek z Balea. Táto je taká klasická, tá bola tuším za 1 euro a takáto s potlačou, tá bola tuším za 2 euro a obidve si myslím, že sú nejaké hydratačné. Tak sa na Magical Wishes, bla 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 bla. Áno, glycerín obsahujú obidve, takže budú také nejaké klasické hydratačné masky. Potom som zobrala túto náplň, ešte som to nikdy nemala, väčšinou som kupovala Sanitol ako náplň tekuté mydlo, ale chcela som vyskúšať aj túto Balea a zaujalo ma, že to je s kokosom a ja milujem kokosové vône, môžeme si to však aj odvoňať. Vonia to pekne. Nič akože také prevratné, ale pekná vôňa na ruky. Si tam ešte zobrala takýto, že čaj klasik. Obsahuje to vlastne zázvor a ešte aj čakanku a škoricu. Čiže taký nejaký, predpokladám, že to bude taký vianočný čaj. Uvidím. Veľa z vás sa ma pýtalo, že aké to kupujem tie cukríky v DM-ke na hrdlo. Kupovala som ich len raz, teraz ich kupujem druhýkrát. Bola som s nimi spokojná a sú za 3 € alebo tak nejak, čiže lacnejšie ako v nejakých tých lekárniach, takže odporúčam. Obsahujú ten lišajník islandský, ktorý mne perfektne účinkuje na hrdlo, že mi ho tak ako keby stlmí ten zápal, že ma to tak nesvrbí v tom hrdle. Potom ešte som zobrala takýto vianočný punč. Už som to mala, tuším, aj minulý rok. Je to vlastne akoby normálne punč, ale nealko. Môžete si tam do toho dať niečo alko a pre deti môžete nechať takýto nealko, dať im tam nejaké ovocie. Je to veľmi také fajn, na zimu si to urobiť. No a deťom som ešte zobrala takýchto snehuliačikov z bielej čokolády. No a posledné klasika, môj obľúbený krém na nohy. Tento vám veľmi odporúčam, je výborný. Pre viac takýchto videí ma nezabudni sledovať a ja ti prajem krásny deň. Ahoj!